No dobre, takže spravíme si takto komentované video z pohodlia domova, keďže som to od začiatku nekomentoval, nechce sa mi tam hádzať žiadna hudba. Čiže presunieme sa potom do garáže, kde si ten cooler vlastne vyberiem z krabice, no a potom sa dostaneme už k postupnému rozoberaniu. Takže prvé, čo vlastne treba spraviť, je dať si dole ten hnusný plastový kryt, ktorý mne našťastie drží iba na jednej šrube, takže to je úplne čilik. Takže toto si dáte dole. Potom je potreba vybrať ventilátor, takže musíte si odpojiť konektor, ktorý tam má proste dva cvoky, je to úplne easy. Vypojíte si to a následne zoberete Torx T20, povolíte jednu šrubku, ktorá drží ten ventilátor a proste ho vyťahnete hore. To je všetko, easy. No, čiže ako ďalší krok, čo treba spraviť, je potrebné odpojiť obidve hadice aj z pravej aj z ľavej strany, aby sme vlastne ten cooler už uvoľnili kompletne. A následne tam sú potom ešte dve šrubky zo spodu, ktoré ho vlastne celý držia a ja hneď ako som ich povolil, tak ten cooler na mňa skoro vypadol. Takže ono to tam nedrží v podstate na ničom inom, žiadne plastové cvoky, nič, len tie dva šrúby. A vlastne tie hadice to držia, takže vo videu si to ukážeme a v podstate je to tam už aj komentované, takže to necháme komentované in real time. OK, čiže tieto šrúby povolím a skúsim ho nejak vyťahnuť. Uvidíme, čo to zrobí. Let's go. Boha, bro. Nice, dobre. Ten undercooler reálne hneď vypadne, čo ti je nice. Dáme si preč dolu trošku toto. No okej, a teraz mal vlastne nejak výjsť von. Takým spôsobom. Neviem, proste si treba kývať. Sociálne. Dobre, teraz si toto môžem všetko pekne počistiť, že som to potom videl, že či to niekde ešte jebe olej, lebo ako toto tu je extrém. A uvidíme, no. Ďalšia vec, čo treba, je vybrať si tieto staré klipy, aby on tam potom držal nový, teda nenový, ale pôvodný radiátor, čo tam máte. A musíte na nich dávať pozor. Treba vyťahnuť túto stranu hore, že by sa to odsvaklo, lebo to má takú dieročku, hej. Takže toto vycvaknete a vytočiť to treba smerom doľava a teraz to vyberete jednoducho hore. Easy. A teraz takisto to dáme do toho nového. Také pičovidno. Tak. Tiež takto šikmo, lebo iba takto tam to sadne. Treba to tam natlačiť. A potom to tak pekne to skočí. Zatočiť. A sem. Krása. Paráda. Takže tiež to vypačiť. Vytočiť. A teraz to už iba vyjde von. Malo by. Je tam asi viacej špiny, no ale tak ide to. Tak. OK, a same shit tu. Bože, tak. Čiže táto pomôčka do tejto pomôčky zatlačiť to dole, nech si to sadne poriadne tak. Dvihnúť, vytočiť, zacvaknúť do nového, vybavené. Dobre, a teraz je cooler ready to go. Tak. No. Pôjdeš trošku. Tak. OK. Tak.
Treba ho dať zbytočne na bomby. Nikdy neviete, keď to budete mať zas. Čiže kulerik je na mieste. Sedí tam krásne. Všetko dotiahnuté. Teraz už iba nahodiť naspäť hadice. A dať si novú gumičku. Jednu hadicu som kupoval novú. Túto. Táto je stará. Dal som tam novú gumičku, ale gumička sa roztrhla, tak buď už kripla, alebo neviem, ale radšej ju namasíte olejom a potom ju tam dajte a takto treba zacvaknúť. Aspoň dúfam, že tak sa to má robiť. Ale asi hej, že bola trošku vieš taká. Tu máme starú krásnu hadicu a na ňu si musíme dať túto novú krásnu škodovácku zelenú. Tak pekne. Krásne zaskočila. Není pretočená. Čiže teraz tu máme tip-top. Zoberieme si hadicu a zastrčíme si ju tam, kam patrí. Dúfam, že to tam aj bude sedieť. Tak, ty kokot, jak to krásne tam cvaklo, to nepovolí už ani kokot. Dobre. Same shit na druhej strane. Táto hadica je nová, tak dúfam, že to bude pasovať, keďže aj cooler je nový. Hej, čakaj, že mi zaskočí gumička. Prečo je taká voľná? What? Mňa pojebe. Čo sa pretočila, či čo tam tak nedrží? Sa bojím, že mi vypadne more. Tak, je na zemi. Však ona tam nedrží. Mňa pojebe fakt. Nemáš ďalšiu? Nemám. Čo nemám zrobiť, že by tam zostala? Mňa poráži, fakt. Čiže hej, aj keď kúpite novú hadicu, tak si kúpte aj novú gumičku, lebo je to shit. BMW. BMW? To je pič, hej! Krista Boha. Jediná záchrana v tomto bordeli, že som kúpil aj druhú gumičku do piči. Fakt šťastie ako kokot. No takže ja mám finish. Doskladal som aj tú druhú stranu. Našiel som tú gumičku našťastie doma, lebo som ich objednal dve. Myslel som si, že sa proste neroztrhne, keďže som dával novú hadicu a má nabehané možno 1000 km, ale tá piča proste sa rozpadla. Rozťahla sa a vlastne same shit. Dáte naspäť Saharu, túto blbosť. A keď máte ostatné kryty, tak aj ostatné kryty vybavené. Nechcem to už nikdy v živote vidieť. Dovidenia. Hello.